Spoločnosť Askozvar je moderná a dynamicky sa rozvíjajúca slovenská spoločnosť, zameraná na oblasť strojárstva. Najväčšia časť aktivít je orientovaná na komplexné certifikácie spoločností či personálu, výrobu a realizáciu časti technologických celkov a v neposlednom rade aj obchodnú činnosť so zváracou a zámočníckou technikou pod hlavičkou Agrozvar. Hlavné pôsobnosti spoločnosti: certifikácie spoločností, certifikácie personálu v oblasti zvárania, bezpečnosti personálu, NDT personálu, výroba a realizácia technologických celkov obsahujúca výroba dielca, súčiastky, konštrukčného celku, tvárnenie, zváranie, obrábanie, povrchové úpravy, 3D návrh a spracovanie výkresovej dokumentácie, nadimenzovanie výrobku či zostavy, vydanie sprievodnej dokumentácie, vydanie certifikátov, prípadne zrealizovanie prvej stavebnej skúšky, obchodná činnosť so zváracou a kovoobrábacou technikou, zváracie zdroje, prídavné zváracie materiály, metalografické laboratórium, nedeštruktívne a deštruktívne skúšanie kovov, technické odborné poradenstvo, a to nielen vo zváraní. Naším hlavným cieľom je podať obchodným partnerom nielen tovar, ale komplexné služby, a tak v našej ponuke nájdu a následné preverenie spokojnosti zákazníka.